Konečne sme sa dočkali vydávania slovenských národných novín. Bol to pre nás národný sviatok. Po našich horách a dedinách horeli ohne. Spolok Tatrín naberal nový dých. Ja som však priateľovi Štúrovi skalil radosť. Pozval som ho totiž na svoju svadbu. Ženba to bol v jeho očiach veľký prečin. Nedal som sa odradiť a nikdy som neoľutoval. Sám zásadový Štúr sa časom dostal do podobného položenia. Rána menom Marie Pospíšilová sa zahojila. Prišla nová pod menom Adela Ostrolúcka. Ale v tých časoch išlo aj o dačo iné. Slovenčina si kliesnila cestu do života, hoci sa jej do cesty stavali storaké prekážky. Mali sme už aj svoje vlastné noviny. Len o vlastnej slovenskej politike sme zatiaľ nechyrovali. Aj v tom Štúr vyoral hlbokú brázdu. Blížilo sa totiž zvolanie uhorského snemu a on sa upriamil na získanie poslaneckého mandátu. Vďaka svojmu ostrému peru, ktoré uplatnil v národných novinách, ale aj vďaka zámožnej rodine Ostrolúckych a iných vplyvných ľudí, sa mu to aj podarilo. 17. novembra 1847 po prvý raz vystúpil v uhorskom sneme. Dostal sa do polemík s viacerými, predovšetkým s Košutom. Lenže obaja mali aj veľmi blízke, takmer spoločné názory. Škoda, že sa neskôr beznádejne rozišli. Priebeh snemu poznačilo vypuknutie revolúcie v Paríži. Povstala v Jedení Pešť. Snemová delegácia na čele s Košutom odišla s naliehavými revolučnými požiadavkami k panovníkovi, aby sa v zápäti víťazne vrátila a oznámila zriadenie vlastného ministerstva. Celé mesto je hore nohami. Ľudko je tu? Tu, a ty sa už domu nepohni. Ak to ešte raz urobíš, pominiem sa od strachu. Musíš ihneď zmiznúť. Vydrž. Musíme sa rozísť po mestách a po dedinách. Vysvetľovať ľuďom, čo treba robiť. Objasňovať im nové zákony. Kto sa neozve, nie je hoden slobody. Chcel si odcestovať do Viedne. Odíď, kým nie je neskoro. Keď vyhlásime verejne svoje požiadavky, Košutovci nás umlčia. Nehodíme sa im do programu. Zákony sú na našej strane. Vyhlásili slobodu tlače a slobodu spolčovania sa. Už si nemusíme pýtať povolenie na Tatry na ostatné národné záležitosti. Ak je Košut naozajstný liberál, dopraje slobodu aj nám. Uvidíme. Národy vychádzajú na scénu. Nesmieme medzi nimi chýbať ani my. Čo tu chcete? Hľadáme redaktora Štúra. Vizitu budete musieť odložiť. A to najlepšie navždy. Ako sa opovažujete vtrhnúť do redakcie, ktorá je pod ochranou vlády a samého panovníka? A vy sa ako opovažujete vydávať takéto štvavé noviny? Ešte pevne veríme, že Maďari slobodu nielen sebe, ale i všetkým druhým a najmä Slovanom žičiť budú. A čo je na tom také poburujúce? Mne tak ako tebe. Nám tak ako vám. Taká je dnes doba. Počuli ste? Nám tak ako vám. Maďarom ako Slovákom. A keď nie, tak čo potom? Príde Rus? Pôjdu na nás žalovať, spisovať žaloby a štvať proti maďarskej vláde. Tu je výzva. Obšírnejšie vraj na budúce. Tak sme tu, aby sme vás vystrihali. Nejaké na budúce. Pane, no, čo si to dovolujete? Zmizni. Vyšupovali sme toho vášho pán Sláva zo snemu, vyšupujeme ho aj z novín, aj z mesta. Alebo skončí spolu s vami za mrežami. Už som sa ťa nemohla dočkať. Všade plno rečí, že sa z Viedne nevráti, že bude vojna. Vidíš, som celý a zdravý. A čo malý Sveťko? Práve zaspal. Vieš si predstaviť, ako som sa bála. Sme kňazi. A nemali by sme opásať čable, nech by sa dialo čokoľvek. Viem, viem. Slovo je naša najmocnejšia zbraň. Dostali ste už moju výzvu. Vašu? Hneď som si myslel, že také ostré pero máte. Urobili ste už niečo. Pšt. Čo nového doma?
Pozri. Ticho pred búrkou. Ale z Hontu prišla zvesť. Aká? Rotaride sa Janka Kráľa zavreli. Janka Kráľa? Celú večnosť bol preč. Iba 3 týždne. Tatínku, kde ste? Maminko, vedú zácnou návštevu. Dobrý den. Račte, prosím. Kde ste se ubytoval? Ešte nikde. My jsme čekali na pana Štúra hned na nádraží a odvedli jsme ho do hospody u Štěpána. Ale je zelený čtvrtek, Josefe, alespoň o svátcích bys měl být doma. Teď? Teď, když konečně přijel pan Ludevít? Když máme domluvenou novou schůzi u Štěpána? Josefe, mírni se. Pan Štúr jistě nepřijel do Prahy jenom kvůli studentům a jiným nespoutaným radikálním živlům. Máte v Praze jistě odpovědnější poslání. Jistě, že, ale studenti ma pozvali prvý. Do hospody? Ano. Samostatnost! Český sněm! Klid! Samostatnost? Český sněm? Proč ne? Byla by to od Bílé hory pro nás první historická šance. Běda, jestli ji prospíme. Neprospíme. Ale na rozdíl od pana Palackého a jiných staročechů a čechoslávů si myslím, že nám monarchie takovou příležitost nedá. Pryč z monarchie! Nechceme konstituci! Pryč monarchie! Pořádný zmatek. Musíte promluvit. Uznávají jenom Havlíčka a vás. Ať mluvíš, Štúr! Priatelia, bratia, viac už nesmieme nečinne hľadieť do očí vlastnej záhube. Do očí príšernému, sedemhlavému drakovi, ktorý vládne v našej temnej ríši. Z jednej hlavy cerí zuby absolutizmus a despotizmus, z druhej aristokracia, z tretej a ďalších výsady jednotlivcov, dedičné práva šľachticov a zemepánov. Vás ohrozuje germanizácia, nás maďarizácia. Preto navrhujem, utvorte ochranný spolok. Založte slovanskú lipu, ktorá sa stane útočišťom i pre Slovákov a ostatných Slovanov. Buďme najprv Slovanmi, a potom budeme i Čechmi, Poliakmi, Chorvátmi, Srbmi. S veľkou nádehou sa obraciame práve na vás, na Čechov. Svojou vzdelanosťou a hrdinstvom ste sa v stredoveku stali severnou žiarou nad celou Európou. Buďte teraz severnou žiarou nad slovanstvom. A Čechov! Nech žijú bratia Česi! Ať zhoří, co zhořet má! Nesouhlasíme s panfletem proti vám a vaší spisovné řeči. Tento plamen ať očistí naše bratrství. Běž si lehnout, Johanko. Josef už není malý kluk. Já vím. Co na tom Štúrovi vidí? Proč je tak nadšený? A není sám. Měla jsi to vidět. Už vím, proč Štúr tolik zaujal všechny ve Vídni. Dovedli ti zapálit, natchnout. Půjdu za ním i do ohně. Tu naši rodinu přitahují Slováci jako magnet. Vzpomeň si na Bohuslavu a na Hroboň. Ale to je přece něco docela jiného. Štúr si prostě získal všeobecné sympatie. Přišel a zvítězil. Jen mě neutěšuj. Proč to musel pálit právě tvůj syn? Proč? Proč? Protože to už někdy synové otcům dělávají. Já jsem byl proti Štúrovtině. Domluval jsem Hroboňovi. A můj syn dělá pravý opak. Hej, ľudia, poďte sem, no poďte! Frezovania idú do Slovenského národa! Ľudia, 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 poďte sem! Pozdravujú vás Brezovci,
a posielajú vám túto národnú zástavu. Dosia, čo chcete? Nechajte ich, nehovoria. To vás sem poslal. To je pán farár Hurban z Hlbokého. Povie vám všetko, čo vám zamlčali páni, keď vám čítali marcové zákony. Ale pravdu, čistú pravdu. Chceme polia. Áno, nie, pravdu. Dostanete polia, lesy aj pasienky. Lenže okrem toho vám patria niečo viac. Vlastná reč, školy a úrady. Miesta v stoličnej samospráve i v Uhorskom sneme. Je to pravda? Pravda. To pravda. Patríme k národu, ktorý je najstarším obyvateľom tejto krajiny. A pritom nemáme v Uhorsku žiadne práva. Je to pravda? Pravda. Pravda. Veľmi pravda. Spísali sme všetky vaše žiadosti. Predložíme ich v Nitre a budeme žiadať oslobodenie Rotaridesa a Janka Kráľa. Dobre hovorím. Ani nepopustia. Maďar je mocnejší. Nie. My sme mocnejší. Pomôže nám Čech, Chorvát a Rus. Už nám nikto nebude brať našu národnosť a reč. Tu je zástava, na ktorú budeme prisáhať. Za svoj národ položím aj život. Sláva! Sláva! Bije zvon slobody. Čujte ho, národy. Kto ho nepočuje, obanuje. I my čujme, bratia, zlatej zvon slobody. Kým nezapečatia, nám ho zas národy. Zástavu hore. Akú zástavu? To nie je správna zástava. Chýba v nej zelená. Počuješ ho, Maďarona? Vraj chýba zelená. Poďme hore. Hore, alebo si choď kopať hrob, Richtár. Kopať hrob? Či takto hovorí kňaz? Sláva! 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 Nikam ťa nepustím. Ani do Nitry, ani do Mikuláša. Nikam. Do Nitry pôjde Lajko Šulek. Ja musím ísť do Mikuláša. Tak sme sa rozhodli. Príde aj Štúlspán. So mnou sa neradíš. Pritom dobre vieš. O týždeň som doma. Hlavný župan Nitrianskej stolice. Gratulujeme, papa. Ešte ním nie som. A možno ani nebudem. Dostal si poverenie od ministra vnútra. Posol čaká na tvoje rozhodnutie, tak prečo váhaš? Lebo je taká doba. Krutá a neistá. Ja v tom vidím zaslúženú poctu. Veď kto iný urobil v tejto stolici viac pre novú vládu ako vy? Cirkevné vyšetrovanie Hurbana? Mimoriadna právomoc kráľovského komisára vo veci protižidovských nepokojov. Čo to má znamenať? Máš sa stať hlavným županom, či nie? Áno, ale predovšetkým odo mňa žiadajú, aby som zakročil proti Hurbanovi ako generálny inšpektor. A proti ostatným zbúrám a nepokojom ako kráľovský komisár. No, podľa mňa je to nevyhnutné. Inak prepukne revolúcia aj tu. Je najvyšší čas zavolať vojsko. Nemyslíte? Ja som bojoval inými, nekrvavými prostriedkami. A tu sa schyluje ku krvavému násiliu. Preto sa zrieknem všetkých funkcií. To si mal už dávno. Vítajte, Hurbanovci! Zdravím vás. Lajko, myslel som, že ťa moje pozvanie v Prahe nezastihne. A ty si tu skôr ako ja. To preto, že agituješ po kraji. Musím, keď sa iní nemajú k činu. Takmer pol Slovenska sme prešli. Aha. Poďte ďalej, nech sa páči. Viete, čo je najúžasnejšie? Že už nie sme iba Gemerci, Oravci, Nitranci. Ale Slováci. Po žiadostiach jednotlivých miest a stolíc vyslovíme aj žiadosti celonárodu. Áno, vyslovíme. Slovenský národ kladie si za podmienku svojho šťastia a ubezpečenia svojej národnosti splnenie týchto spravodlivých žiadostí. Vopred vyslovujúc svoju úctu, vďaku a dôveru slávnemu ministerstvu aj všetkým uhorským občanom, ktorí tieto žiadosti podporovať budú. Naproti tomu, v odkladaní alebo obchádzaní týchto našich žiadostí vidieť budeme odsudzovanie nášho národa k bývalej slepote a služobnosti.
Naše žiadosti vyhlásime na stoličnom zhromaždení. Nie, nie, nie. Poznám tu najšie pomery a tie našej veci neprajú. Tak ich zmeníme. Ľudia pôjdu s nami. Nepôjdu, pretože sú zastrašení. Tak čo potom v tomto Liptove robíte, keď ste si ich nezískali? Za mnou stojí najmenej 10 000 Nitrancov, odhodlaných na všetko. Pán Hurban, tu sú iné pomery. Liptovská šľachta je početnejšia a rozpínavejšia ako nitrianská. Ľud je zahriaknutejší. To je aj vaša vina. Mysleli sme, že tu nájdeme väčšiu oddanosť slovenskej veci. Naše žiadosti verejne vyhlásime. Lenže najprv nájdeme uzrozumenie medzi sebou. Musíte sa rozhodnúť. Nepríjemná správa, pán minister. V Liptovskej stolici došlo k poburovaniu a k vyhláseniu národných žiadostí Slovákov. Chytiť iniciátorov a prísne potrestať. Netreba, stačí vydať zatýkač. Vedel som, že príde na vaše slova, pán minister. Na aké moje slova? Že treba zlapať Štúra, Hurbana a Hodžu a je po Slovákoch. Tak konajte a nestojte tu. Áno. Ide sem vojsko. Vícišpán podal hlásenie, že ste nebezpeční vlastizradcovia. Musíte sa skryť, alebo ujsť z mesta. Počkaj, braček, počkaj. Vícišpán mohol dať garde príkaz, aby nás pochytali a pozatvárali. Mohol, ale nedal. Lebo sa bál. Vzbúri sa bál, rozumieš? Ponáhľajte sa. Odvediem vás z mesta. A čo ty, Michal? Á, o mňa sa neboj. Štatárium! Michal, vraj vás všetkých zlapajú. Pozatvárajú všetkých, čo ste na zozname. Najlepšie na Moravu, alebo do Čiech. Nie, ja musím ísť do Prešporku, do redakcie. Všade inde len tá nie. Tam to môže byť pasca. Čo to tam stvárajú? Nedívaj sa, Anka. Prečo toho chudáka tak mučia? Lebo patril k tvojmu mužovi. Poď, vrátime sa do Sobotišťa. Neplač, môj, neplač. Viem, pre koho ju starajú. Čo tu chcete? Nemáte práva. A váš muž mal právo, aby sa mi vyhrážal. Odíďte. Choďte preč. Mal som vyvesiť slovenskú zástavu, alebo si kopať hrob. Tíško. Pes. Taký to bol kňaz. Bezbožný. Ale kto teraz vykope hrob jemu? Nájde sa tu niekto? Netrápte, Richtár. Vidíte, že je v požehnanom stave. Povedzte, čo chcete a zmiznite. Fará vám už nepatrí. Zriekame sa takého kňaza. Kaplan Šulek sa vráti. Nevráti sa ani Šulek, ani Hurban. Preboha, čo je s ním? Čo je s mojim mužom? Nad ráno vyrazíme. Kam, prosím ťa? Do Prešporku. Noviny, dúfam, ešte vychádzajú. Ani nápad. Tam by ste padli do pasce prešporským jurátom. Vstúpili do gardy a číhajú na teba. Do redakcie zájdem ja, len povedzte, čo treba. Gardisti, ak sú tu pán redaktor, nech sa rýchlo skryjú, alebo utekajú. Počuješ, bež? Poďte. Na čo, na cestu? Ďakujeme, Rozina, s Bohom. Prevediem vás cez Vinice k Horárovi Veštíkovi. Náš človek. Tam tie dvere. No aj páni. Nenge. Páni, čo tu chcete? Ľudí. Koho hľadáte? Mama! Počkajte! Mama! Nemáte právo! Mama! Zmiznite! Zmiznite! Štúr!
Z moci úradnej vám pripomíname, že pán Štúr, ľudový správca, vydávateľ novín, je osobou stojacou mimo zákon. A preto sa jeho noviny vydávať nemôžu a nesmú. Máme, prosím, kauciu a predplatiteľov. Prosím. Kaucia vám bude navrátená. A predplatiteľom oznámite, že noviny zanikajú. A oni urobia najlepšie, keď sa vrátia domov, mladý pán Štúr. Tu by sa im ľahko mohlo prihodiť nejaké nešťastie. Praha, perla miest, sa na nejaký čas stane metropolou Slovenstva. Vo vlasteneckých rodinách, rôznych slovanských spolkoch, no predovšetkým medzi študentami to vrie nedočkavosťou. Revolúcia nemôže obísť ani Prahu. Štúr si rozumie s Ríkrom i Havlíčkom, upúta mladého Friča. Spoločné ohrozenie si žiada spoločný postup. Náčelným mužom slovanského zjazdu sa stane František Palacký. Slovo dostane Poliak, Moravan, Slovinec, Čech, Rusín, Slovák. Všetci sa budú dožadovať nastolenia nových poriadkov pre svoje utláčané národy. Vznikajú pracovné sekcie a výbory. Pod Šafárikovým vedením zasadá aj výbor Československý. Hlásime se k rakouské říši a žádáme konstituční, to jest ústavní vládu s národními zastupitelstvími. Proto jsme tady, abychom takovou vládu měli a pak i stůj, co stůj, bránili. Proč máme bránit rakouské mocnářství? To se ubrání samo. Proč? Proč? Abychom získali národní sněm. Máme to přislíbeno. A my zas máme smutné zkušenosti s vědenskými slubmi. Dosť bolo prozieba sľubov. Žiadame, čo nám patrí. Klid, pánové! Žiadam o klid! Pánové, pán Palacký ešte nedomluvil. Prosím, takhle, pánové, takhle ne. Sme loajální lidé. A vše, co podnikáme, ať zústane v mezích zákona. Jestli ne, jest ohroženo i konání našeho sjezdu. Navrhuji, abychom myšlenku o zachování rakouské říše dodatečně vepsal jako hlavní bod našeho jednání. Jinak nedosáhneme ničeho. Taká politika nikam nepovedie. Pán predseda, dajte slovo aj iným. Žiadajme slobodu aj pre uhorských Slovanov. Žiadajme federalizáciu. Rovnoprávnosť všem národom. Lid, prosím. Pánové, žiadam o klid. Prosím, pán doktor Frič. V otázce zachování Rakouska sme, pánové, doufám, všichni zajedno. Rozcházíme se, pokud se týče prostředků tohoto cíle. To myslíte vážně? Naším cílem by malo být zachování Rakouska. Zachovajme seba samých. Najprv služme sebe, potom iným. Doteraz Rakúsko stálo a my sme biedne hynuli. Čo by povedal svet, keby sme sa starali iba o zachovanie Rakúska? Slovanské krajiny ešte nie sú slobodné. Ba ešte ani samostatné. Len Česi, Moravania a Poliaci užívajú akú takú samostatnosť. Uhorskí Slovania nie. A preto musíme najprv zlomiť uhorské pomery. Zničiť prevahu Maďarstva. Chráňme sa toho, aby sa vláda vrhla do náručia Maďarov. A na druhej strane Nemcov. Souhlasím s panem Štúrem. Sú teď v Rakousích národové panující. První sú Nemci a Maďaři. Druzí Slovani. Musíme proto na každý pád paralizovať nemeckou a maďarskou sílu u vlády. Nebojte sa, Palacký sa vráti. Není ale možné bez poražení. Ja ho dobre poznám. Musí buď dobrovoľne ustúpiť. Ako si porozumie s inými, keď sa nezhodne s najbližšími. Výbor nakoniec upustil od radikálnych Štúrových a Havličkových požiadaviek a prijal miernejšie Palackého a Šafárikové formulácie. Ale podstata zostala. Všetky národy majú byť rovnoprávne. Krásna slova. Ale nic víc. Nie, naša slovenská vec získava tu v Prahe čoraz väčšie sympatie. Dovolíte, zoznámte sa. To je František Zach a toto Bedřich Bloudek. Nech sa páči. Obaja majú vojenské skúsenosti a to sa nám môže zísť. Pán Zach sa zúčastnil poľského povstania v 31. Odvtedy žije v emigrácii. A pán Bloudek je bývalý dôstojník. A k tomu dobre rozumiem, príde riadna hrmavica. Krvu štečie na Dunaji. Drahá krv junákov srbských. Ľud bezbranný kričí o pomoc. A kto tu má pomáhať, ak nie bratia? Slováci tiež kričia o pomoc.
a bratia majú pomáhať. Kossuth smeje sa zo Slovákov nešťastných a posmešne ich vyzýva, aby si mečom vydobili práva. Nuž keď meč, tak meč. Pomáhajme všetci bratom Slovákom. Vy, bratia Česi a Moravania, stojíte najbližšie Slovákom. Ste bratia a susedia. Pomáhajte im. Pomôžete tým zároveň nám, bo vrah je spoločný. Sľubujem, že zo strany srbskej zaobstarám pre Slovákov 10 000 zlatých. Slíbil prý i rytír z Neuberga. Slíbil, no nejde len o peniaze. Rovnako potrebujeme schopných a oddaných ľudí. Obávam sa, že u nás doma pomery ešte nevyzreli. Jozef, šiel by si s nami? Šel? U nás se taky něco děje. A nespoléháme jenom na studenty. Jdou s námi dělníci, chudina. O svatorušních svácích bude obrovská manifestace, na které budeme žádat zrušení šlechtických privilegií a odvolání guvernéra Tuna a generála Windischgrätze. Dobrý den, pánové. Promiňte, Lude, víte, čekáme tu na vás dva. Má přítelkyně. Dobrý den. Pan Štúr. Těší mě Anna Ulmanová. Konečně poznávám muže, o kterém se tolik mluví. Pánové, toto je nové znění manifestu, který předložíme sjezdům. Shromáždění poslové obcí a halus slovanských celé Rakouské říše se skupují se v jeden spolek na obranu své národnosti. Slované v Uhrách žijící vyjádřují ochotu dohodnout se s maďarskou stranou, jestli ona respektovati bude jejich požadavky. Jestli ne, pak společnou silou zlomí nadvládu Maďarů. 12. júna sa po tzv. Zbratovacej omši konala veľká demonstrácia Pražanov. Zemský veliteľ, generál Windischgrätz, ju dal rozhodnúť. To bol začiatok povstania a zároveň predčasný koniec zjazdu. Museli sme opustiť Prahu, aby sme sa vyhli zatknutiu. Ale kam sme sa mali podieť? Doma nám hrozilo to isté, ak nie ešte väčšie nebezpečenstvo. Mali sme na výber. Mohli sme sa stať Nemcami alebo Maďarmi. Krajan Šafárik nám však kládol na srdce. Ak sme schopní národnej a ľudskej slobody, musíme bojovať. Pána krále, jak jste se k nám dostala? Proklouzla jsem. Josef vás pozdravuje. Co je Josef? Je raněn? Ne, je v pořádku. Uklidněte se, paní Fričová je v pořádku. A pan Štúr vás pozdravuje. Bojujou spolu na barikádě u Klementína. Je konec. Dobojováno. Ne, tomu nevěřím. Všude se bojuje a radnice je naše. Byla, slečno, byla. Palacký a jiní z našich předáků začali vyjednávat
S hrabětem Thunem a s Windischkrécem. A to je vlastně kapitulace. Přišel jsem se rozloučit a poděkovat za všetko. Prosím vás, jestli potkáte Josefa. Dám na něho pozor. Pán doktor, poďte s nami. Dnes ešte môžeme odísť z Prahy. Ale zajtra začne Windischkrec zatýkať všetkých účastníkov zjazdu. Ja zostanu. Moje miesto je tady. Mama! Děti, děti moje, děti moje. Dobrý den, Jabuško. Máma. Ludko? Karolínka. Otec. A Ludko je kde? Nemohol prísť, od apríla sme ho neviděli. Mama. Z Brešporku odišiel do Viedne, odtiaľ do Prahy, do Mikuláša, potom zas do Prahy. Nevieme, kde je teraz. Nevieme, ale neverte poplašným chýrom. Naozaj tu zostanete doma, obidvaja. Naozaj, mama. Naše noviny prestali vychádzať. Zdá sa, že je po všetkom. Doktor Fritsch, kde je váš syn? Nevím. Nevíme. Nevíme. Kdy jste ho viděl naposledy? Asi před týdnem. Co to má znamenat? Jste začen, pane doktore. Ne! Manžel byl stále doma a nic neprovedl, jakým právem! Prosím tě, Hanko! Josefe, co já si tu sama počnu? Rušná Viedenská ulica nedaleko kostola svätého Štefana. Verbovacia kancelária slovenských dobrovoľníkov. Sem smerujú kroky nášho Miška Hoďu, ktorý po úteku z Prahy necestoval s nami do Záhrebu, lež do Viedne. To sú naši? To sú maďarskí dobrovoľníci. Tu majú kanceláriu oni a my tam. Hlúpa náhoda. To si vo Viedni nemohli nájsť iné miesto? Nezačínaj zase. Upokoj sa, áno. Bitky sú tu na dennom poriadku. A lanárenie z jedného tábora do druhého. Kto dá viac, ten vyhrá. Musíme konať. Vy, pán Lukáč, pôjdete na Slovensko. Vyhľadáte ľudí, pomocou ktorých rozšírite povstaleckú výzvu. Mm-hmm. Vás, pán Nosák a Štefanovič, čaká cesta do Záhreba. Vysvetlíte Štúrovi, Hurbanovi, Bloudkovi a ďalším našim tamojším ľuďom, že prípravy musia urýchliť, lebo hrozí rozklad. Opíšte, aká je situácia tu medzi tými naverbovanými pozbierancami, ale najmä doma, kde maďarská vláda potláča akýkoľvek slovenský pohyb. Vráte sa všetci, alebo pošlite čím skôr správu. Prípravy trvajú už takmer 2 mesiace. Ich predĺženie môže byť pre nás osudné. Nech sa páči. Nie. Mňa súriť netreba. Viem, že otáľame a nevieme sa pohnúť z miesta. Ľudevíc sa síce dostal k Jelačičovi, aj ku kniežati Obrenovičovi. Prvý mu však pomoc odmietol, lebo sám vyzbrojuje armádu. A čo Obrenovič? Pomôže? Sľuby, sľuby. Obrenovičovci sú vraj skupáni. Treba vedieť, ako na nich, a to náš Ľudevíc nevie. Zbytočne stráca čas v rohických kúpeľoch, kde sa zdržuje Obrenovič. Poďme tam, nech nás nevodí za nos. Donúďme Štúra, aby sa zriekol všetkej povstaleckej činnosti. Pán Hurban je o mnoho schopnejší. Pozoroval som ho doma i tu. Nemáme lepšieho vodcu. Štúr musí odstúpiť. To sú řeči. Ale kto mu to řekne? No, kto sa mu to odváži povedať do očí? Ja. Ja mu to poviem. Molím. Chcel by som s Ľudevítom na chvíľu. V pořádku. Na zdraví. Nedej se. A ty ho nebíj. Skvelý človek, tento Bloudek. Takých by sme potrebovali viac. Čo všetko by sme potrebovali? Tak von s tým. Čo si chce? Objednám ešte. Nie, stačilo.
Daj, ako ti chutí. Toľko vína som v živote nevypil. Mám sa stretnúť s kniežaťom. Predstav si, nútia ma. Štefanovič, aj ty druhý. Ha? Čo, nedôveruje nám? Tebe, Lajko. Tebe. A Obrenovičovi. Počkaj, to mi musíš vysvetliť. Ale nie, nechajme to radšej tak. Mal by si ich zobrať k Obrenovičovi. Aby zistili, že chyba nie je v tebe. Chyba? Aká chyba? Bolí ma hlava. Ochorel som na cestách. Neznášam toto podnebie, túto stravu. Tak vy ste tí neveriaci Tomáši. O chvíľu sami uvidíte, či knieža splní svoje sľuby. No? Vítajte, jasné knieža. Už sme sa vás nemohli dočkať. Biele víno. Trošku som sa uneskoril. Moji priateľia už neverili, že prídete. Tu je asignácia na 900 pušiek. Môžete si ich vyzdvihnúť na uvedenej adrese vo Viedni. Ďakujeme, jasné knieža. Peniaze sú pripravené v mojom tunajšom sídle. Vyzdvihnite si ich až pri odchode do Viedne. U mňa sú zatiaľ bezpečnejšie. Ostaneme vám navždy zaviazaní ďakou a oddanosťou. Dávam len toľko, koľko môžem. Som vyhnanec, gospodín profesor. Aj my sme vyhnanci, jasné knieža. Lenže vy sa onedlho vrátite domov. Urýchlite povstanie. To je náš spoločný cieľ. S Bohem jasnosti. Prípravy na povstanie vrcholili utvorením Slovenskej národnej rady vo Viedni. Jej členmi sa stali Štúr, Hoďa a ja. Predsedať mal vždy ten, v kraji ktorého sa doma bude bojovať. Za vojenských poradcov boli vybraní Bloudek a Zach, za tajomníkov Bórik a Nosák. Založenie Slovenskej národnej rady, ktorá je vlastne prvou našou vládou, verejne vyhlásime až doma. Lenže už tu vo Viedni, kde sa zozbieralo do 500 dobrovoľníkov odhodlaných na posvetný boj, ku ktorým sa doma pridajú tisíce ďalších bojovníkov, už tu slávnostne prisahajme, že dáme svoje životy v obeť za život národa. Alebo vyslobodenie národa, alebo naša vlastná smrť. Zvolajme celý zbor a prisahajme. Podľa mňa je to predčasné. Kto nechce prisahať, nech zdvihne ruku. Mohli by ste nám to vysvetliť, pán Štefanovič? Mohol. Ale najprv by som rád dostal vysvetlenie ja. Akým právom sa uvažuješ? Čo vlastne chceš? Čo chceš? Mluvte. Mal som vážne výhrady už v Záhrebe. A nebol som sám, komu sa nepáčila príprava povstania. Zde sme vyzbrojení, je nás málo a máme neschopných veliteľov. Vysvetli to. To je osočovanie. Vylúčme ho z našich řad. Nechajte ho dohovoriť. Vieme, ako to bolo so zbraňami, ich toto všetko zapríčinil. Poukaz na 900 pušiek nám prepadol. Ba čo viac, všetky nám ich vyfúkli Maďari. Za obrenovičovské peniaze sme si síce kúpili iné zbrane, ale tie sa hodia skôr na poľovačky a podobne. Zde sme oblečení a obutí. Ako mám prisahať vernosť ľuďom, ktorým nedôverujem? Vyžeňte ho! Co si vlastne vo svojom vymyslí? Počkajte, bratia. Nikoho nenútime, brat Štefanovič. Keď nechceš, nemusíš ísť s nami. Nemusíš ani prisahať, ani ty, brat Abafi. Chcem, pán Hoďa. Veľmi chcem. Najprv však poďme domov a opýtajme sa národa, či s nami súhlasí. Až potom konajme v jeho mene. Potom prisahajte. Odíďte! Jak si to predstavuješ? Ako sa chceš pýtať celého národa? Čo sa bojíš? Prosím, prosím, prosím. Len ako, kedy a kde zvoláme celý národ? A čo potom? Spýtame sa ho, či nám dovolí, aby sme za jeho slobodu obetovali svoje životy? Spýtali sa zda naši bratia, Moravania, Česi, Poliaci, Chorváti, ktorí tu vo Viedni prví vstúpili pod naše zástavy. Spýtali sa oni, či môžu bojovať za iný slovanský národ. Odídu. Nemajú medzi nami miesta. Ja navrhujem vojenský súd. Ať ukážu v boji,
Jak to myslí? Výprava dobrovoľníkov sa z Viedne cez Moravu premiestňuje na Slovensko. Dobrovoľníkov je do 600. Nie všetci idú s nami z čistého presvedčenia. Možno ublížia našej veci. Ale kto by na to teraz myslel? Ťažko opísať pocity, s ktorými sa vraciam domov. Idem k svojim do rodného kraja ako predseda Národnej rady. Strpám, či sa splnia moje predstavy. Mali by sa k nám pripojiť tisíce dobrovoľníkov. Mohol si bojovať s bánom Jelačičom, Chorvá, a ty si tu s nami. U jediný mose, my oborujú Maďare na kolena. Svobodu Slovanum! A či je naše vrátosti? Kedy nám rozdáte zbrane? Došli sme až na slovenskou hranici. Teď sa presuneme do Mijavy. Tam sa ukvartírujeme a tam taky dostanete na ís. Teď vytvoříme setniny a rozdáme zbroj. Dobrovoľníci, čelom vzad, ku mne, zoradiť, dôsud pochodom, vchod, kto dostane zbrane nástup do radu. Rýchlejšie. Nebolo kedysi hranice medzi Slovenskom a Moravou. Za starých čias to bola spoločná vlasť zbratrených slovanských národov. A preto nemá byť ani teraz hranica medzi týmito dvoma krajinami, ktorá by rozdeľovala zbratané kmene. Bojovníci, za tými vrškami, tam leží Slovensko. Naša rodina. Národ náš ubiedený, utlačený. Tisíc rokov samostatnosti pozbavený. Národ povrheľ. Ale ešte nevyhynul národný duch. Naši nepriatelia nás všetkého pozbavili. Lež vôľu nikto dobrať nemôže. A táto vôľa nás vedie zo zbrojou v ruke za tie vršky k nášmu národu. Je to tá cesta, po ktorej ťahli dakedy české pluky pod Iskrom, Komorovským a druhými. A ako tí išli voj zatočiť o panstvo s Maďarmi, tak aj my ideme, aby sme pozdvihli národ náš. Aby sa mečom rozhodlo, či bude ešte tyran Maďar panovať nad nami. Rozvili sme už naše zástavy, vidíte ich povievať nad svojimi hlavami. Sľúbte nám, že ich neopustíte v žiadnom boji, v žiadnom nebezpečenstve. Slávny deň môjho rodného kraja. Vítajú nás dedinčania, kopaničiari, meštenia. Prichádzajú z Mijavy a širokého okolia. Muži z Brezovej, Vrbovec, Ľubiny, Turej, Lúky, Sobotišťa či Hlbokého sa hlásia do našich radov a žiadajú strelné zbranie. Lenže takých zbraní máme málo. K slovu prídu sekery, vidly, cepy. Nezabránime vyrovnávaniu účtov so starou vrchnosťou. Na čelo obcí bude zvolená nová vrchnosť. Naša Slovenská. Boli to chvíle nádherného opojenia. Plnila sa Košutová výzva. Ak sa chcú uhorskí Slovania oslobodiť, nech sa chopia meča. Chopili sa o Srby, časoby Chorváti a Slováci. Boh nám je svedkom, že sme nechceli boj, násilie. Chceli sme len svoju vlastnú slobodu v slobodnom Uhorsku. Na miesto priznania práv sa nám dostalo zaznávania, krívd, prenasledovania. Ideou veku bola sloboda, rovnosť, bratstvo. Otvorene vravím, keby bol pán Košut ostal verný tejto idei, keby bol uznával práva všetkých národov svetoštefanskej koruny, bol by sa stal zákonodarcom a tvorcom mohutného štátu na Dunaji. Namiesto toho vydával zatykače, vyhlasoval stanné právo a staval šibenice. Keď meč, tak meč. Vítajte, nech sa páči. Posilnite sa. Vozí do dvora, vypriať. Vám to nedávajte, nevidíte, že tam sú Taliani. Spravíte obrátený voz. Tam majú sklad Taliani. A čo veď, to sú naši cisársky.
Cisársky na uhorskom území. Len sa ich spýta, ktorého ministra poslúchajú, rakúskeho či maďarského. Tak sa tam pozri a nemudruj to. No tak nezavadzajte, poďme. Keby ste sa aspoň postavili naše stráže. Vykašli sa na to samo. Aj tak sme tu len z milosti. Poďme. Poďme. No. Vyvoľte si novú vrchnosť. Nových richtárov a notárov, ktorí to s vami myslia dobre. Táto vrchnosť musí prisahať vernosť cisárovi, kráľovi Ferdinandovi, slovenskému národu a jeho národnej rade. My sme zo Sobotišťa. Čakáme na vaše rozkazy, pán Urban. Poďte, ľudia, pod naše zástavy. Ja takú opojnú slávu nikdy nezažil. Otec, kde sa tu beriete? Z Brezovej. Zvolili ma tam za notára. Doviedol som Brezovanov. A čo Anička, a čo deti? Žijú na Morave, u Slobodovcov. Danko sa o nich postará. Prosím vás, poďte sa zapsať ďalší. Taliani skonfiškovali naše vozy, že nám ich nevydajú. Máme okamžite opustiť Mijavo. Ich kapitán vyhlásil, že preň ho platí len rozkazy maďarského ministra. Nechápu, kapitán, co se mi zaručil, že zachová vúči nám neutralitu. Čo teraz? Kde je Ľudevít? Zvolajte Národnú radu. Zachránime všechno. Máte-li kuráž? Zbranie. Lebo všetci vyletíme do vzduchu. Hurá! Poďte s tými vozmi. Pohni sa, poď sem. Nakladaj. A poďme, a rýchlo. Podávajte si. Podávajme. Dobre. Poďme, poďme. Dobrovoľníku Štefanoviči. Za prokázanou odvahu a hrdinský čin vás Slovenská národní rada jmenuje kapitánem a velitelem setniny. Sláva Slovanům! Kapitán Sose mi dá čestné slovo, že už nebude bojovat proti Slováku, že ještě dnes opustí Mijavu. Bezbožníci, násilníci, Boh vás potrestce. Takhle dopadne každý, kdo odmítne bojovat za slovenskou svobodu. Zůru, kopaničáři! Prišli prvé boje v okolí Brezovej. Neboli sme síce dobre vyzbrojení, ale zo dňa na deň a z hodiny na hodinu nás bolo viac a viac. V jednom boji sme sa dostali z obklúčenia nitrianských a hlohoveckých gardistov a zahnali ich na útek. V druhom sme prepadli Čekopierovcov.
Zase sú tu Taliani. Brodek nás zradila. Zraďte. Kapitán Sose je tu znova? Nedokú si to vysvetliť. Vzdajte sa, ste obklúčení! Pohľadte zbranie! Ruce z húru! Odhoďte zbranie! Pán komandant, ako je to? Už druhýkrát sme zajali toho istého nepriateľa. Ale tentokrát ho ja sám vyvediem za uhorské hranice. Oslavovali sme víťazstvo, ale jeho chuť nám trpkla na jazyku. Najmä citlivý Hodža ťažko niesol krvavé násilie a klesal na duchu. Mňa drgľovala zimnica, Štúr sa stával vnútorne neistým, preboj nesúcim vodcom. A tak sa nám to vlastne všetko vymykalo z rúk. Nehovoriac už o tom, že potrebný súlad nevládol ani medzi vojenskými veliteľmi. Viackrát neukážu. Říkal jsem ti, že je to tajný agent. Ten Bloudek. Tak pánové, zvítězili jsme a můžeme postupovat dál. Nie, takto jsem si to nepredstavoval. Tak to nie. A jak? Vždyť jsme přece vyhráli. A vy z toho nemáte vůbec žádnou radost. Pro boha proč? Protože sami ničíme to, co jsme lidem vštěpovali. Dávate chlapom slivovicu a víno. No bože, no... Ráno i večer. Pred bojom i po ňom. Choďte von a pozrite sa. Ešte sme nepochovali mŕtvych a už oslavujeme. Podívejte sa. Pane Hoďo, my nejsme v žádnym spolku striedmosti. Ale na bojišti. Jo. Našim cieľom nie je predsa vojenské dobitie územia. Ale politická... a diplomatická misia. Maďari si musia uvedomiť, že nemôžu udržať svoju nadvládu. Ustúpia a splnia naše požiadavky. Každému je jasné, že nechceli a nechcú s nami vyjednávať, len tebe nie. Naozaj nie sme v spolku miernosti, ani v chráme Božom. Viem, ale ja sa na tú hrôzu nemôžem dívať. Nespávam. Prenasledujú ma príšerné sny. Nevládzem sa pretvarovať. Poďme!
robím, aby vás starosti. Teraz, keď nás volajú na všetky strany. Volajú. Všade chcú slobodu, ale bez vlastného pričinenia. Taká sloboda nemá nejakú cenu. Vyrazte bezo mňa. Hoďa zmizol. To nemôže byť pravda. Kam zmizol? To nevíme. Zmizel s nosákem. Jeli prídu vidne žádat o pomoc. To je dezercia. Útek z boja. Za to je vojenský súd. Čo stojíte? Možno ich ešte dobehnete. Michal nevydržal. Zradil. Áno, zradil. Inak sa to povedať nedá. Bolo by lepšie, keby ho nechytili. Poznal si deň spasenia svojho. Dopredu! Daj mu! Ustupujeme! Prečo ustupujeme? Ustupujeme, za moravskými hranicami zložíme zbrane. Musíme bojovať! Císar vydal manifest. Musia sa skončiť všetky rozbroje. Takýto žalostný koniec našej dobrovoľníckej výpravy nikto nepredpokladal. Zúfalstvo mnou lomcuje viac ako zimnica. Rozprášený a dorúbaný ustupujeme na Moravu. Na čo sme vlastne najviac doplatili? Mali sme osobné spory a nedorozumenia. Tiahli sa s nami z Prahy do Záhrebu a Viedne a nevyhli sme sa im ani doma. Štúr sa varí navždy rozišiel s Hoďom, Bloudek s Janečkom. Pravda, že svoje zohrala nedostatočná príprava, výzbroj a výstroj. Priťažili nám sprísnené nariadenie maďarskej vlády, namierené proti každému slovenskému pohybu. Naša tragédia však vyvrcholila vydaním cisárskeho manifestu z 25. septembra 1848. Panovník Ferdinand si poslušnosť Maďarov chcel zabezpečiť tým, že potlačí chorvátske i slovenské povstanie. My sme sa vzdať nehodlali. Už preto nie, že doma rástli šibenice a hrozilo nové vyrovnávanie účtov. No.
všetkému je koniec, priateľu. Jaký koniec? Rozídeme sa. Pro Boha, kam? Kam sa máme rozejít? Kam nás osud rozhodí? Tak nesmíš mluvit. Já jsem šel za jiným štúrem. Odpusť, ale po tomto hroznom zmare našich nádejí sa musíme ozaj rozísť. Možno ešte nazbierame sily na nový úder. Pri prvej výprave dala Viedeň do nás strieľať. Teraz nás vyzbrojuje proti Maďarom. Raz treba skrotiť jedných, raz druhých. Škoda, že sa nám zavčasu neotvorili oči. Naše dobrovoľnícke zbory podliehali hlavnému veleniu cisárskych vojsk. Prešli sme naprieč celým Slovenskom. Zakladali miestne národné rady a správy. Zavádzali do úradov slovenčinu. A pomýšľali na nové, spravodlivejšie usporiadanie politických pomerov v Uhorsku a celej ríši. Svoje oprávnené žiadosti sme predložili 20. marca 1849 v Olomouci mladému panovníkovi Františkovi Jozefovi. Nie je v nich nič také, čo sme už stokrát nežiadali. Zbaviť sa nadvlády Maďarov, získať rovnoprávnosť, uznanie hraníc a utvorenie vlastnej správy slovenskej krajiny. Svätá pokora a trpezlivosť. Ostaň s nami. Prosíme o ich naplnenie. Verní moji, svojím manifestom zo dňa 2. decembra 1848 vyslovil som rovnoprávnosť všetkých národov žijúcich pod mojou berlou a ústava Rížska ju zabezpečuje. Žiaden jednotlivý kmeň odteraz nebude smieť nad druhým panovať, ale každá národnosť pod ochranou zákona a slobodomyselných ustanovizní bude sa môcť vyvíjať a silnieť a tým vlastne bude pracovať na spoločnom blahu a sláve veľkej našej vlasti. V akých pozíciách sa teraz nachádzajú dobrovoľnícke zbory? Jeden operuje v oblasti Prešova a Košíc a druhý na juhu a v Banských mestách. A výzbroj? Potrebujete pomoc? Na udržanie vydobitých pozícií žiadame prostredníctvom cisárskeho vojenského velenia novú pomoc a posily. Žiadajte. Žiadajte. Vašim požiadavkám bude vyhovené. Na odvážnych Slovákov a na slávu monarchie.